Tatko bol ryba, mama bola ryba, otec bol ryba, všetci v mojom svete sú ryba. Že ja som ryba jebo, z filmu Hľadá sa jebo. Som agresívny. Zabijem ťa hneď, jak mi tučteš na sklo, rozumíš? Idem cez sklo. Nenávidím ťa. Nenávidím ostatné ryby, nezmyselné. Jak sú delfíny. Nenávidím ani obrievé ryby, všetko je to zmutované. Nafejkované sushi ryby. Z Číny. Ja sa ani nedá chytiť, nikto si nedovolí. Otvorí akvárku a šáhnuť na mňa. Tou nechutnou sieťkou špinavou, hneď mi ju rozkúšem. Ty tam nepomáha nič. Jeden kuchár by sa priblížil, rozkúšem ho cez sklo. Rozumieš? Lebo som ryba. Celý deň sa musí kúkať na tie nezmyselné príbehy tých ľudí, čo nemajú o čom. Len o blbosti a nezmysloch. O paneláku, burlivom víne, neviem o čom. Na čo je to dobré? Mám len jedno srdco, ja si ho musím šanovať. Ja minule, došli kuklači, všetci na zem. Ja som bol hneď na skle, povedz mi to, poď mi to sem povedať. Tam sa prechádzali, tvárili sa, že ma nevidia, ale ja kúkam na poď mi to sem povedať. Plutvo som mal, vieš kde? Tam, kde šli bublinky, skoro som za celé obchá kvôli ním. Teraz ďalšia vec, do baru, čo chodia, tie nezmyselné čúzy, chabrusáčky, jedny nechutné, opantané Swarovského kryštálmi, mozog, komplet celý. To nie, keby som nazrel, tak tam je iba to veľké seno, čo bolo vo westerne a 2 supy. Nič iné, citovo vypráhnuté chudery. A počúvať o tom, že príliv, na to nemá vplyv mesiac, to je podľa mňa blbosť. Na čo? Že jasne, že má vplyv mesiac, ne? Ty kurva vytupená. Čo si ty normálna? Však na to tu ten mesiac je. Ona tomu neverí, lebo jej to nepovedal Kolár. Ja ti hovorím, aj ty pičkam oko hovorím, že keď udrie mesiac, vyplávam z tohto nechutného, prehnojeného akvárka. Všetkých vás utopím v Dunaji. Nie,